Vás zdravím a zase večerné okienko pre vás a pozrieme sa na vašu osobu. Čo teraz momentálne cíti ku vám? Čo teraz momentálne cíti ku vám? Je to nejaké šťastie, slniečko, prvá karta, mečový rytier. Sedmička mečov. No, takže ideme na to. Takže ešte som si jednu kartu dohodila, kalichové páža. To znamená, čo ku vám cíti, ako vás vníma, ako šťastie, radosť. Proste naozaj ste pre neho tým svetlom, tou radosťou, čo on u vás vidí a naozaj, keď vás aj vidí alebo cíti, tak on sa cíti takto, ako znovu zrodený, lebo je tam to dieťatko na tom koni, že niečo nové by mohlo prísť a dať do toho čerstvý vítr alebo vietor, ako sa povie, hej, lebo to slniečko je aj s tým vietrom spojené a všetko sa rozkvetne a všetko sa rozžiari podľa neho. Mečový rytier momentálne, tak mečový rytier, snaží sa tu bojovať, ale sám so sebou. Ako keby tie oblátky, tie negatívne myšlienky chcel vlastne rozohnať tým mečom, ako búcha, hej, trieska a ja sa nevzdám, ja idem ďalej. Ja vlastne to skúsim dokázať, ale zase tu je sedmička mečov, ako keby strašne mal veľa ťažkostí, problémov, starostí na svojich bremenách. Bože, ako to mám urobiť? Bojím sa vykročiť. Sú tu zase tie jeho ťažké energie, tie jeho strachy, tie pochybnosti, ale už kúka za nimi, hej? Už kúka, tie mraky sú za nimi, to znamená, že odchádza aj so svojimi trápeniami, lebo tu boli priamo nad ním, hej, tie mraky, keď si zobrazíme, tu bolo nad ním a teraz vlastne odchádza, hej. A tu je zase takej pozícii, Bože, čo ja jej ponúknem, čo ja jej dám, hej. Mám síce na rozmýšlenú, že jej niečo dám, niečo jej ponúknem, bude jej to stačiť, je plachý ako tá ryba, hej. Akože v ruke má tu nejaký palicu alebo nejaké drevo, ale zároveň má plachosť. On ako keby ešte to nevedel medzi sebou vyrovnať, hej, tie pocity k vám. Viac menej je taký rozhodený z vás. Dobre, ideme sa pozrieť ďalej, ako to s ním bude pokračovať. Pozrieme sa na to, ako to bude s ním pokračovať. Miernosť, prvá karta, mincový král, desiatka palíc. No, zaujímavé, to je miernosť. No, je tu ako keby, dobre, dám jej ten pohľad, dám tú ponuku, dobre, idem niečo robiť, musí si to hlavne zrovnať, ako keby, hej, mincový kráľ je tu, že už som si istý. Tu niečo prebieha v jeho hlave, to znamená, že viac menej by sa mal rozhodnúť pre to pozitívnu, lebo tá miernosť sú také, on sa potrebuje do kľudu dať, netreba na neho tlačiť, hej. Takže naozaj netlačte na neho. Tu už niečo mám naozaj istého, čo ti môžem ponúknuť, alebo dať, darovať, alebo niečo, čo by si naozaj ocenila. Hej. A zase tu má desiatku palíc. Zase tie strachy, bojuje s tým, ale viac menej už by som povedala, tie palice sú za neho. To znamená, že tie prekážky, čo mal, tak sú za ním. Hej. Ešte jednu hodím. No, a tu je kalichový král. Takže asi áno. On sa rozhodne preto, aby vlastne vám dal tú ponuku. Hej, tu už je rozhodnutý a už ako keby tie prekážky ho veľmi ranili. Sice ešte kúka s obávami na tú minulosť, ale si myslím, že už odhodlá ten strach, lebo tu je strach, držím to pevne, už sa nebudem báť a chcem ísť vpred. Hej, lebo už je to nasmerovaný kupredu.
hej. Drží ju, ako keby sa odrazil od dna. Ten vlastne chlap, ten váš, alebo žena, môžete si to prehodiť, keď ste muži, tak samozrejme na ženy, hej, a tu je už s tou ponukou ďalšou, že to znamená, že už som sa rozhodol, ja jej to dám, a už som pevne, už tu má aj ten pohár v ruke, aj to žezlo a už budem ja veliť, už to takto urobím a nebudem váhať. Takže jeho pocity boli takéto, ale než sa usadil, samozrejme, než sa on rozhodne, bude mu to trvať chvíľku, netreba na neho tlačiť, áno? Tak, dobre, uzavrieme to čím, teda ohľadne neho, čím to uzavierame. Pozrieme sa ďalej. No, 7 pohárov. Má tu možnosti, ako vás osloviť, bude o tom premýšľať, hej. Bude o tom premýšľať, ako vás oslovie, čo vám všetko ponúkne, hej. Ale viac menej chce to zabaliť. Chce sa rozhodnúť pre jednu a správnu voľbu pre vás. Dobre? Takže dajte mi vedieť. Čau, čau.